Máme pripravené cesty na rok 2026 a 2027. Viem, že budú v niečom výnimočné. Môžeš nám k týmto cestám niečo povedať? Ponúkame už cesty okolo sveta na 2 roky dopredu s úplne dvomi odlišnými koncepciami. Jedna je tá klasická, veľká 21-dňová cesta okolo sveta, kedy de facto aj de jure obletíme našu planetu. Vrátili sme sa k takej našej predchádzajúcej koncepcie spred 10 rokov. Teraz sme na jar 27 pripravili 14-dňovú cestu. Je to vlastne taký americký trip. Začíname v Grónsku, pokračujeme cez Montanu, Yellowstonský národný park, ideme do Strednej Ameriky, do Guatemaly a Kolumbie a finále máme na Bermudských ostrovoch. Principiálne to isté, naše vlastné lietadlo, najlepšie možné hotely v destinácii, erudovaný stav, profesionálny slovenský sprievodcovia. Nemusia sa klienti obávať nejakej jazykovej bariéry, lebo od pilotov, stevardiek, cez našich sprievodcov, nášho lekára, nášho golfového manažéra, všetci hovoria okrem anglicky, samozrejme aj slovensky. Jedinečný koncept ciest okolo sveta vám prináša dubaj.sk.